Dobrý deň, pán učiteľ Podvážnik. Máme pre vás pripravených pár otázok. Koľko rokov učíte? V prvom rade, ahoj. Poďme teda na pripravené otázky. Učím 7. rok. Ako ste sa dostali k učeniu? Tá cesta bola taká rôznorodá, ale tým, že som robil atletiku na strednej škole a chcel som pokračovať v atletike aj na vysokej škole, tak jedna z možností bola študovať učiteľstvo telesnej a športovej výchovy. A už som v nejakom druhom ročníku na strednej škole vedel, že pôjdem týmto smerom a k telesnej výchove som hľadal nejaký zhodný predmet a tým predmetom bola geografia. Takže práve preto kombinácia telesná výchova a geografia. Táto kombinácia poskytovala ideálne príležitosti na to, aby som mohol robiť šport aj na vysokej škole. Aký predmet chcete učiť alebo vás zaujíma? Okrem geografie. Ako som spomínal, telesná výchova a geografia sú také primárne. A pôvodne som mal v pláne kombináciu telesná výchova a biológia. Pôvodne som mal študovať biológiu, ale potom som si to rozmyslel, už keď sa blížila maturita, tak som si to predsa len rozmyslel a išiel som tou cestou geografie. Takže blízka mi bola a stále je aj biológia. Aké ste mali známky, keď ste boli piatak? Piatak v 5. ročníku, fúha, 5. ročník. No, to som ostával v jednotkách, už sa vyskytli aj nejaké dvojky. Priznám sa, že už sa možno jeden predmet sa nájde, kde už bola aj dvojka. No teraz také len tak otázky. Len tak, že proste zo srandy. Akú máte najradšej farbu? Farba, najradšej mám farbu tú, ktorú mám na sebe. Takže modrú. Takúto modrú, áno. Tmavo modrá. No, toto je posledná otázka. To sme už v závere? To je také krátke? Máte radi Jessiku? Jessiku? Áno, Jessica je super. Jessica je skvelá. Avšak Jessica, ak by viac zamakala na geografii, ešte by mohla byť ešte o niečo lepšia. Takže áno, mám rád Jessiku, ale veľmi by napomohla tomu, ak by ešte viacej zamakala trošku na nejakých predmetoch. Ako ste sa dostali k učeniu? Cesta k učeniu bola veľmi zaujímavá v mojom prípade. Robil som atletiku výkonnostne na strednej škole a chcel som v nej pokračovať aj na vysokej škole. Ideálna príležitosť sa naskytla na fakulte telesnej výchovy a športu, kedy som to mohol spojiť s učiteľstvom telesnej výchovy a stíhal by som pritom aj šport. K telesnej výchove som pridal geografiu. Premýšľal som nad tým, aký predmet by bol taký ideálny k tejto kombinácii, ale priznám sa, už som premýšľal aj nad biológiou, ale tá geografia predsa len napokon zvíťazila. Mal som skvelých telocvikárov na základnej a dokonca aj na strednej škole a veľmi som si s nimi rozumel, mali ma radi, ja som mal rád ich a preto som sa aj ja už na tej strednej škole tak zamýšľal, že chcel by som byť aj taký dobrý, ako boli oni, či už po tej profesijnej stránke alebo po tej ľudskej stránke, ale moje vzory boli práve učiteľia telesnej výchovy. Takže aj to ma tak pritiahlo k tomu učiteľstvu a takisto aj k tej telesnej výchove. Samozrejme, učiteľ geografie bol takisto úplne skvelý človek a stále je, keďže som s ním občasne v kontakte. Takže áno, aj to bol ďalší učiteľ, ktorý ma k tomu predmetu pritiahol. Takže áno, učiteľia zohrali veľkú rolu v tom, aké predmety teraz učím ja. Ako sa vám učí v našej triede? No takto, keď som sa dozvedel, že vás budem učiť od septembra, bolo to niekedy v auguste, poviem pravdu, že som sa veľmi potešil tejto informácii. Práve preto, že som veľa z vás poznal z minuloročného športklubu, kde ste veľa z vás chodili a kde sme trávili kopec času v telocvični. Takže bol som rád, že práve s vami môžem zdieľať ďalší školský rok. Tak táto informácia ma potešila. Keď som sa dostal do triedy, veľmi zaujímavé to bolo, veľmi zaujímavé a aj je to stále zaujímavé, čo sa týka vás ako piatakov, tým, že tá geografia je taká, povedzme, praktická a je tam veľa otázok a tém, ktoré riešime, ktoré vám nie sú cudzie,
a sú z bežného života, ktoré prežívate každý jeden deň a máte veľa informácií v tom a máte čo k tomu povedať, tak naozaj tie hodiny sú pestré, živé, veľa informácií viete dodať do tej hodiny, takže tie hodiny sú naozaj skvelé a ja sa na nich stále teším, môžem povedať. Áno, niekedy sa s tou aktivitou už trošku preháňa a už niekedy to musíme nejakým spôsobom okresávať, ale učí sa mi veľmi dobre v tejto triede a som rád, že môžem učiť geografiu práve v tejto piatarskej triede. Ostali ste pri atletike? No, atletiku už výkonnostne nerobím, to je pravda, aj keď pre zdravotné problémy som musel s atletikou skončiť zrovna na vysokej škole, ale od toho momentu som vyskúšal rôzne športy, aj také tradičné ako futbal napríklad, ktorý som hrával výkonnostne, alebo napríklad tie netradičné, v ktorých sa orientujem teraz. A samozrejme pod slovom kinbal ma častokrát spoznávate, takže kinbal je práve šport, ktorému sa teraz aktuálne a aktívne venujem. Ako hodnotíte naše školské obedy? Školské obedy od 1 do 10? Od 1 do 10. Od 1 do 10 a 10 je najviac, najlepšie. Akože môže byť aj 11, keď chcete. Dobre, tak ja poviem, keďže 10 je najlepšia, ja poviem, že 9,3. Prečo presne 9,3? Nechal som si tam nejakú rezervu ešte, ale poviem to tak, že ja viem porovnať obedy aj z iných škôl. Veľa ľudí na tejto škole nemalo obedy na iných školách, len tu, keď sú od prvého ročníka, tak len tu nás sa stravovali. Ja dokážem porovnať tie obedy aj z iných škôl a keď som bol na minulej škole, tam to bolo o mnoho náročnejšie s obedmi a preto si teraz viac vážim tieto obedy, ktoré sú v porovnaní s predchádzajúcou školou, na ktorej som učil, o mnoho lepšie, o mnoho kvalitnejšie, vydatnejšie a chutnejšie. Takže pre mňa sú tieto obedy určite na 9,3 je fajn číslo, to by mohlo byť. Pes alebo mačka? To je dobrá naháňačka, s tým súhlasím, ale ako mám rada aj mačky, chodím venčiť psy sem tam z útulku, takže je to také 50 na 50, ale keďže si mám vybrať, asi psa si vyberiem. Veľmi dobrú odpoveď. Keď si vybrali. Ja mám dvoch psov. Áno. Do akého útulku chodíte venčiť? Ten útulok sa nachádza v Dubravke. Tam som bola. Je to Sloboda zvierat. My tam chodíme tiež niekedy venčiť zvieratá. Okay. Tak to poznáš tam. No, ďakujeme, že ste nám dovolili sa vás pýtať pár otázok a to je všetko. Ďakujem a ja prajem vám všetko dobré, držte sa, nech sa vám darí, či v slovenčine, či v iných predmetoch. Všetko dobré. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujeme.